Ahoj priatelia. O 2 týždne na Slovensku budú úplne posledné demokratické voľby. Takže v mojom záujme je vás požiadať, aby ste do tých volieb išli a volili. Len otázka je, čo si zvolíte, čo si vyberiete. Na jednej strane je naozaj mafia, na druhej strane je tu progresívny liberalizmus. Takže jedno horšie ako druhé. Strany sa navzájom osočujú, napadajú, útočia na seba, ale problémy bežných občanov absolútne si nevšímajú. Úzadí týchto politických strán je oligarchia a mafia, ktorá vlastne riadi tento štát od roku 1989. Posledné dni ale na Slovensku prebieha niečo úplné, ale všetci Slováci a Slovenky to pociťujeme. A to je dramatické zdraženie ceny benzínu a nafty na čerpacích staniciach. Priatelia, ja som pred týždňom bol v meste Sanok v Poľsku, kde som natankoval diesel o presne 20 centov lacnejšie, aká bola cena na Slovensku. Je to dosť veľká položka, nie sú to 2 centy, ale 20 centy. Na slovenské koruny to je 6 korún. Keď si ešte z vás niekto pamätá na tie koruny. Takže pýtam sa, ako je to možné, že Poliaci majú o 20 centov lacnejší benzín a naftu ako my Slováci. Áno, počujeme z každej strany, že cena ropy išla enormne hore, vzrastla a to, že barel stojí už $99. Ale taká cena ropy už na svetovom trhu bola, a to dokonca v rokoch 2011 a 2012. V 2011 barel ropy stal $126.80 a v 2012 $126.35. Ale pozor na jednu vec, ceny pohonných hmot na slovenských čerpacích stanicách atakovali hranicu. Nafta 1,388 eur, benzín 95 1,458 eur, benzín 98 1,598 eur. LPG stal 0,703 eur. Takže naozaj, priateľe, ako je to možné, že v tom čase bola cena ropy oveľa vyššia, zhruba o 30%, ale ceny na slovenských na slovenských benzínkach boli oveľa nižšie. Pravdepodobne štát nás okráda, alebo nás okradajú výrobcovia alebo predajcovia týchto PHM hmot. Preto znova zoberiem jednu vec do úvahy. Na začiatku leta som bol prvýkrát na dovolenke v Slovensku. A v Slovensku ma prekvapili dve úžasné veci. Jedna vec je, že majú jedinú zdravotnú štátnu poisťovňu a nemocnice majú na oveľa vyššej úrovni ako my. Aj lekárskú dostupnosť. A druhá vec, ktorá ma tam zaujala, bolo to, že táto krajina má dané najvyššie ceny PHM, ktoré určuje štát. Zle som povedal. Má pevne stanovenú cenu štátom, kde čerpacie stanice nemôžu prekročiť tú danú cenu, výšku tej ceny. Takže každý, kto podniká v Slovensku s pohonnými hmotami, môže sa približiť k tej najvyššej cene, ale nesmie ju prekročiť. To znamená, regulujú to. Bolo by dobre, keby tak úžasnú vec, ako tú reguláciu zaviedla buď táto vláda, ktorá nám teraz vládne Odorová, nezvolená Odorová vláda, alebo víťaz, ktorý zíde z týchto parlamentných volieb a zloží vládu, aby sa okamžite uberal tým smerom a zastropoval maximálne ceny, tak ako je to v Slovensku. Ja ako kandidát za stranu Srdce Slovenská národná jednota s číslom 10 sa budem usilovať, aby na Slovensku bol prijatý presne takýto zákon.
Takže priatelia, prajem vám pekný deň, majte sa.